Aké nočné stoliky máme v ponuke? Drevený stolík Bianca v bielej farbe a na hnedých nožičkách s úložným priestorom. Elegantný stolík Cube očalúnime v akejkoľvek látke a je bez úložného priestoru. Nočný stolík Industry, takisto očalúnený a so sklom na vrchu, bez úložného priestoru. Drevený nočný stolík Oak s úložným priestorom. Stolík Heavy Oak, takisto s úložným priestorom. Nočný stolík Stone v troch farebných prevedeniach, sivý, biely alebo tmavý s očalúneným úložným priestorom. K nočným stolíkom patria aj očalúnené taburety s úložným priestorom, kde si vzor na vrchnej časti dopárujete k čelu vašej postele. Pokiaľ úložný priestor nepotrebujete, môžete si vybrať očalúnený bench, kde takisto vzor dopárujeme s čelom postele. Tešíme sa na vašu návštevu.